Ako vníma svet ego? Okrem toho, že ho vníma cez strach a vinu a bolesť. Ego nie je schopné vnímať farby, nie je schopné vnímať odtienky reality, nie je schopné myslieť kontextuálne a vidieť veci v kontexte, v širšom kontexte. Nie je schopné uznať, že sú rôzne perspektívy a že na vec sa dá pozrieť z rôznych uhlov pohľadu. Ego charakterizuje čierno-biele videnie sveta, dichotomické myslenie. Ego rozdeľuje svet na priateľov a nepriateľov. Ego vníma len v kategóriách toho, čo mi škodí a čo mi prospieva. Nepriateľ mi škodí, priateľ mi prospieva. Nepriateľa nechcem, nepriateľa treba nejak eliminovať, hovorí ego. Treba sa brániť. Priateľa treba si udržať, treba si ho používať. Ego nedokáže myslieť alebo vnímať svet farebne. Veľmi rado videli z kontextu širších udalostí len to selektívne, čo sa mu hodí. Len to čierne, čo zapadá do jeho ponurého, temného obrazu o tom, ako to s vecami a so svetom je. Ego nedokáže vidieť v človeku, ktorého označilo za nepriateľa, nič dobré. Nepriateľ je len čierny. Nemá žiadne dobré vlastnosti. Je len čierny. Na druhej strane má niekedy tendenciu idealizovať si priateľa. Nafúkuje to, čo je ako keby prospešné preňho a má tendenciu nevidieť pri tejto idealizácii to, čo je reálne. Selektívne odmieta aj nejaké negatívne ako keby fakty o veciach, ktoré si zidealizovalo. Čierno-biele myslenie je veľmi charakteristické aj pre skupinové ego, kolektívne ego. Jedna skupina je iba zlá, iba čierna, nie je na nej nič dobré, vo všetkom sa mýlia. A druhá skupina je iba dobrá, je na nej všetko dobré a vo všetkom majú pravdu. A ten názor je svätý a ja za neho budem bojovať. Mnohé psychické choroby sú postavené na patológii čierno-bieleho videnia sveta. Čierno-biele vnímanie sveta je zdrojom fanatizmu, je zdrojom ideológií, je zdrojom totalitarizmov, je zdrojom mnohého a mnohého utrpenia, je zdrojom odsúdenia a súdenia druhých. Práve čierno-biele videnie sveta, čierno-biele myslenie. Predstavme si teraz človeka, ktorého máme označeného v škatulke, že nepriateľ. Čo urobí láska, odpustenie? Láska, odpustenie sa snaží na tom človeku nájsť to, čo je dobré. Hľadá. A kto hľadá, nájde. V každom je niečo dobré. To sú len nálepky ega, že priateľ, nepriateľ. Čo ešte robí láska? Čo robí odpustenie? Odpustenie hľadá kontext. Chce pochopiť. Chce porozumieť širším súvislostiam, prečo ten človek robí veci, ktoré mi vadia, ktoré ma ohrozujú. Je to niečo z detstva, možno veľa trpel, možno si zažil toto a tamto, takže preto teraz koná tak a tak. Možno je traumatizovaný. Tento kontext je dôležitý, aby ja som vnímal širšiu perspektívu reality, ktorej sa veci dejú. Aby som nežil v ilúzii, ale v realite. Aby som neživil drámy, ale pravdu, skutočnosť. Pravda je to, čo nás vyslobodzuje. A pravda zahŕňa veľmi veľa perspektív a uhlov pohľadu. My máme niekedy pocit,
že máme pohľad Boží, že všetky ako keby, všetko vidíme z každej perspektívy, všetkému rozumieme, ale pre nás ľudí je to nemožné. My máme vždy len veľmi, veľmi selektívny, vymedzený pohľad. Také tunelové videnie skutočnosti. Je to prirodzené. Nedokážeme hľadiť na svet z každej perspektívy každého človeka, ktorý má úplne iné skúsenosti ako my. Zažil si úplne iné veci ako my. Prežil veľa inej bolesti ako my. Má iné zranenia ako my. My nedokážeme porozumieť celej tejto skutočnosti, celej šírke reality. V jej pravdivosti. V jej kontextuálnosti. Ego si myslí, že tomu rozumie. Ego vidí ten tunel svoj a ego si myslí, že tomu rozumie, ale nie je to tak. Ego sa mýli. A potom súdi, a potom odsúdi, a potom označuje niekoho ako zlého, ako nepriateľa, a niekoho ako dobrého, ako priateľa. Označí nejakú udalosť ako zlú, čiste zlú, ale druhú ako dobrú. My vidíme strašne málo. Nemáme, tak povediac, Božie videnie celostnosti. Veľmi krásny príbeh spomína Viktor Frankl v jednej svojej knihe. Hovorí, že keď skončila druhá svetová vojna, mal jedného kolegu, nejakého známeho, ktorý bol Žid a schovával sa pred nacistami v jednom kláštore. Mníšky, myslím, že karmelitánky to boli, ho tam skrývali, ho tam schovávali, mali tam takú pivnicu a tam aj s rodinou boli schovatí. A keď skončila vojna, tak po vojne sa chcel poďakovať týmto sestrám. Už boli staršie, už vlastne akože tam bol nejaký odstup rokov. A prišiel za nimi a išiel im poďakovať, že sestry zachránili život jemu, jeho rodine, tým, že ohrozili seba, že ho skrývali v tej pivnici. A sestry hovoria takto, že keďže už boli staré, trošku zle si pamätali a už ten vek bolo cítiť, tak sa pýtali, že a vy ste kto? Vy ste tí nacisti? A ten pán hovorí, nie, ja som toto židovské, ten chlapec, ktorého ste skrývali, ktorému ste pomohli prežiť. A tie sestry mu hovoria, že viete, my už to máme také popletené, pretože za vojny sme najskôr skrývali v pivnici Židov, lebo nepriatelia boli tí. Tak my sme im pomohli a sme ich tam skryli. Potom sme v pivnici skrývali fašistov, alebo tých, tak povediac, fašistov, ktorí sa nejako dostali do spolupráce s režimom a chceli ich linčovať, tak sme ich tam schovali. Pomohli sme im. A potom neskôr sme skrývali dokonca aj komunistov. Alebo nejak predtým. Keď boli zase komunisti zlí, to bolo ešte predtým. Tí boli, myslím, prví. Ten príbeh je tak nádherný, sestry nevideli čierno-bielo. Sestry sa dívali na svet očami lásky. Nemali nálepky. Nemali potrebu svet deliť na dobrých a na zlých. Vedeli len, že sú to ľudia, ktorí potrebujú pomoc. Utekajú pred násilným správaním, násilným zaobchádzaním. A pomohli im. Taká je láska. Láska vidí realisticky. Láska neodsudzuje. Láska chápe, prijíma, rozumie. A keď treba, tak pomôže. Tak to vidí vnútorná sloboda. Tak to vidí nelipnutie.